Ahojte, volám sa Roman a som spoluzakladateľom projektu Bez kratiek. Bez kratiek je dlhodobo udržateľný životný štýl. To, čo je pre nás určujúce, je, že náš projekt je garantovaný odborníkmi. Dnes by som rád privítal odborníka na mentálne zdravie, psychologičku a koučku Katku Slovákovú. Pekný deň. Ďakujem, pekný deň aj vám. A Katka nám teraz povie niečo o sebe, aby sme mohli začať potom debatu o tom, čo bez kratiek pre každého z nás znamená. Áno. Tak ako ste povedal, som psychologička a koučka. V podstate sa tejto práci venujem už viac ako 18 rokov. Prešla som si rôznymi oblastiami, ale posledných pár rokov teda sa pohybujem v oblasti zdravotníctva a popri tom teda aj oblasti, dá sa povedať tak, športu, amatérskeho, profi športu a tak ďalej, ale popri tom aj ľuďom, ktorí v podstate chcú niečo urobiť so svojím životom, začať možno nejakú zmenu, aby sa mali možno aspoň o trošku lepšie, lebo to tak nejak zacítili alebo dostali spätnú väzbu od okolia. Čiže v podstate celej takej skupine ľudí, ktorí sa rozhodli možno pre nejakú zmenu. Alebo o nej uvažujú, ale ešte úplne nie sú, ale už cítia, že niečo asi by sa malo zmeniť. Určite zmena bude headlinom našej dnešnej debaty, lebo v podstate to, kde začína bez kratiek, je vlastne to, že cítim, že nejakú zmenu potrebujem. Ja si myslím, že tí ľudia, alebo v mojom prípade to tak bolo, že som cítil, že niečo potrebujem zmeniť. Aj som približne vedel, že čo, ale nevedel som úplne presne, ako na to. A tam v podstate prišlo to, ja neviem, či to bolo šťastie, či to bola náhoda, ale prišlo v podstate to, že som tie veci ako keby urobil dobre, alebo správne. A mám ten pocit teraz spätne, keď sa na to pozerám, že to najdôležitejšie, čo bolo to, že sme sa aj my dvaja stretli, lebo takisto, ako ste garantom bez kratiek, tak ste aj mojou psychologičkou. A ja som mal teda to šťastie, že sme nejako nasmerovali cestu, z ktorej nakoniec vyšiel projekt bez kratiek. Čiže zmena a uvedomenie si toho, že niečo potrebujem urobiť a potom to urobím, bolo to, čo vlastne naštartovalo tento projekt. Áno, áno. Tak som veľmi zvedavý, čo všetko si o tom dnes povieme. Ľudia chcú zmenu, hej? Ja mám taký dojem, že ľudia chcú zmenu, ale nechcú sa zmeniť. To je ako keby jeden taký point, ale mám taký ten pocit, že musím niečo zmeniť. Neviem, nie som spokojný so svojím telom, alebo už vidím, že preháňam nejakú vec, či je to alkohol, práca. Tých vecí môže byť asi každý to má individuálne. Ja som mal zo všetkého niečo. A teraz viem, že sa nejakým spôsobom musím zmeniť, aby sa niečo udialo, nejaká pozitívna zmena, ktorú chcem. Ale od toho musím, potom chcem sa zmeniť, čo sú asi dve rozdielne dynamiky. Je dlhá cesta. Ako vlastne toto naštartovať? Mňa napadá, že ešte predtým podľa mňa je taký predstupeň. A to je, že tí ľudia si skôr myslia, že všetci naokolo by sa mali zmeniť. Áno, že každý je na vine a ja si stále nájdem nejakú racionalizáciu, nejaké zdôvodnenie, že prečo robím to, čo robím, prečo pijem, ja neviem, prečo veľa pracujem a podobne. To už keď dôjdu k tomu, že musím niečo zmeniť, je podľa mňa fajn, lebo už to tak na seba obrátia. Wow. A to, že ja to presne používam, že už keď sa ten jazyk zmení od musím na chcem, hej, že chcem tú zmenu, tak je to super. Veľakrát sa to udeje práve na našich stretnutiach, že ten človek, že tam sa o tom presne bavíme, že či naozaj to musíte, alebo to chcete. A je to veľmi individuálne. Mám ľudí, ktorým to trvalo dosť dlho a mám takých, ktorým ako keby prišlo nejaký pohľad, nejaká nová myšlienka a veľmi rýchlo sa dostali do toho, že presne tak, že ja to vlastne chcem, že to nie je, že to musím, lebo keď to budem chcieť, tak sa naozaj budú diať veci, budú sa veci meniť a bude sa mi ľahšie kráčať po tej ceste, ako keď je to, že musím. Takže je to naozaj veľmi individuálne, ale asi by som povedala, že ono sa to podarí viac menej každému. Jasné, lebo o tom je vlastne bez kratiek, hej, je to v podstate, je to cesta, hej, a tá cesta symbolizuje ako keby život, hej, a my sme sa o tom veľakrát bavili,
Je to v podstate, že ten život je ako keby všelijaký, hej? Že na tej ceste aj zakopnete a tak. A čo vlastne znamená to bezkratiek, to je to, že si ako keby chcete ten život ísť čo ako keby najpomalšie a najdlhšie. Hej? Že to je tá cesta bezkratiek. Keď si tam dáte nejakú skratku, nejaké rýchle riešenie, ja neviem, presne aj ten alkohol, večer po tej práci, veď je to super, keď prídete, dáte si deci vína, dáte si 2 deci vína, ale vlastne veci sa extrémne zrýchlia a keď sa opakujú dlhú dobu, tak v podstate to je tá skratka, ktorú ako keby my nechceme robiť. Hej? Chceme si tieto veci ako keby uvedomovať a chceme ich robiť, nazvime to ako keby čo najsprávnejšie. O tom by nejakým spôsobom bez skratiek malo byť a na to, aby sme ten život v čo najväčšej kvalite dokázali žiť čo najdlhšie, respektíve s najväčšou pravdepodobnosťou, lebo všetko je to vždy len o pravdepodobnosti, tak by sme sa ako keby o tieto 4 piliere mali vedieť oprieť. Hej? O tú hlavu, o to nastavenie, to je otázka, ktorú hneď ďalšiu budem mať, potom o to telo. Samozrejme, tie 2 veci musíte niečím naplniť, nejakým palivom, a keď to je správne. A ešte, ak do toho dáte ten balans, čo je ďalšia vec, o ktorej sa určite budeme baviť, lebo to je to najdôležitejšie, že teraz by to nemala byť cesta, kde sa bičujete ako stredoveký mních a robíte všetky veci len najsprávnejšie, že tam nepatria pôžitky, lebo do života patria aj pôžitky. Podľa mňa, ale to je v podstate veľká vec, nájsť ten správny balans, ale najprv musíte ako keby vykročiť. Toto je cesta bez kratiek, ako keby pre mňa, že takto nejako to vyzerá. Čo pod tým vidíte vy, alebo respektíve vy ste mi tú cestu nejakým spôsobom nastavili. Áno, asi som ju vytvoril ja. Asi. Áno, určite. ale že kde sme k tomu celému ako keby prišli, že toto by ma zaujímalo, že čo je to pre vás a ako to vy vidíte. Ja si pamätám, že ja som tam použila takéto slovo, ktoré ste veľmi nemala rád a to asi nemá mnoho ľudí rád a to je trpezlivosť. My máme takú tendenciu, podľa mňa, ako ľudia naozaj si tak akože rýchla úľava, aby mi bolo hneď lepšie a tak ďalej. Čiže riešim to dietami, riešim to presne, hľadám úľavu v nejakom alkohole, v jedle. Proste také tie nejaké rýchle riešenia, ktoré mi priniesú okamžitú úľavu, ale z dlhodobého hľadiska v podstate nefungujú. A možno ešte práve naopak, to, čo mi predtým pomáhalo, mi neskôr začne robiť v podstate problémy. Čiže ja sa tak nejak do toho zacyklím a veci sa len zhoršujú, lebo ja neriešim nejak inak svoje emócie, stres a podobne, len takýmito kadejakými skratkami. A ono sa to podľa mňa vždycky nejak tak časom vráti. Hej, keď sa bavíme o dietách, o čomkoľvek. A tá cesta bez skrátiek je za mňa naozaj ísť nejak tak konštantne, vedieť, kam idem, rátať aj s tým, že prídu do cesty rôzne ťažkosti, rôzne problémy. Aj o tom sa potom môžeme pobaviť, že vlastne to nie je nejaká lineárna cesta, ale príde kadečo. Ale to, s čím vlastne potom aj pracujeme, je presne to, že keď niečo príde, naučiť sa na to reagovať inak a nie opäť cez nejakú skratku. Jasne. Ale v podstate, padnú zase späť o 2 kroky. Tak. Ale aj to sa niekedy stane. Jasne. Lebo nikdy nevieme, čo príde. A práve v takých tých veľakrát vypätých situáciách my opäť zvykneme reagovať tým starým nejakým spôsobom, takým, my sme také špongie a cez tú výchovu a prostredie a všetko to, kde sme rástli, tak sa do nás tak nasaje. A my sa postupne tú špongiu snažíme nejakou inou vodou naplniť, použijem takú metaforu, ale stáva sa. A to je ale opäť to, že nebúcham si hlavu, neberiem to ako zlyhanie, ale snažím sa čo najskôr vrátiť naspäť na tú cestu a proste pokračujem ďalej. To je tá trpezlivosť, ktorá tam musí prísť. A všetky tieto veci beriem ako nejakú užitočnú skúsenosť na tých stretnutiach, veď aj my sme sa o tom možno bavili, ako inak by sa to dalo riešiť, hej, naspäť sa vrátiť na tú cestu, nie je to zlyhanie, aké informácie z toho vieme nejaké získať užitočné do budúcna, že keď opäť napríklad príde niečo podobné, tak aby sa znova nestalo to, že my padneme z tej cesty ako keby dole, ale že sa to snažíme nejako inak zvládnuť. To je vlastne ako keby ten váš prístup, hej, aj k nejakej práci, lebo teraz keď si to predstavím, máme všakovaké ako keby predsudky aj o psychológoch a tak ďalej, že ja teraz musím ako keby vyriešiť nejaké staré veci, ktoré v sebe mám a tie sú ako keby problémom, alebo sa ako keby pozerám na nejaký želaný výsledok a tam sa snažím ako keby dostať. Je to rôzne.
Ono závisí asi naozaj, s čím tí ľudia prichádzajú. Nie každý prichádza presne s nejakou akoby traumu alebo niečím takým. Ono aj my po tej ceste niekedy máme nejaké také odbočky, že ideme smerom naspäť, hej, že práve z tej minulosti, že nás tam nejaké presvedčenia tak nejak ťahajú dole, alebo také tie predsudky. S tým je dobre potom pracovať, nájsť nejaké iné pohľady, iné interpretácie. Opäť možno, čo z toho užitočné vieme získať, že aj v tom blbom sa nájde niečo proste dobré. Jasne. A to potom používame ďalej potom do budúcna, aby sme vedeli, ako som vravela, nejako inak v podstate postupovať. Ešte sa vráťme k tým predsudkom a k tomu, prečo ľudia ako keby majú nejakým spôsobom strach alebo rešpekt pred tým vyhľadať ako keby odborníka na nejaké mentálne zdravie. Či je to len týmto, že to tak strašne divne znie, že ste odborník na mentálne zdravie? Asi to ľudia stále majú spojené s tým, že psychiater, psychológ, diagnózy a tak ďalej, že vlastne tam idú už len ľudia, ktorých tam pošle nejaký iný odborník, dajme tomu, že naozaj je tam daná nejaká tá diagnóza a že tí tam vlastne ako by mali chodiť. Stretávam sa aj s tým, že tí ľudia nás majú nejak tak akoby, neviem, tá predstava o nás, hej, že ku komu tam oni idú, je tiež taká, keď to počúvam veľakrát nejak ovplyvnená, skreslená, hej, že idú za akoby, ja neviem, k čomu to mám nejak tak prirovnať. Ja neviem, že možno im dáte nejaké lieky a oni vlastne, budú jak zombíci a tak, toto je asi taká štandardná vec. Určite, áno, hej, že vlastne my sa im nejak nabúrame do hlavy, že ich to úplne zmení osobnostne, to tiež častokrát počúvam. A oni potom vlastne odchádzajú s tým, že ako sa super cítili, hej, že ten ľudský prístup, že úplne tá iná predstava bola, keď tam išli a že preto aj tak dlho trvá niekedy, keď sa oni tak odhodlajú a konečne idú. A že zistia, že je to fajn, že sme tiež ľudia, že presne o to ide, o tú atmosféru, ktorá tam je, že tam majú ten priestor rozprávať o čomkoľvek bez hodnotenia, to je veľmi dôležité. To neznamená, že my teraz všetko príjmeme, hej, že nehodnotím toho človeka, tak na všetko mu akoby prikývnem, ale ideme, presne to potom rozoberáme a riešime tieto veci. Dobre, máte to tak, ako to máte, nejako to vzniklo, ako to vzniklo tiež si prejdeme, ale akože nie je to fajn, hej, robí vám to v živote tie problémy, tak sa poďme na to pozrieť, ale naozaj, že sú tam prijatí, bez hodnotenia, bezpečné prostredie. Niekedy je predsudok aj to, že a čo ja sa tam pôjdem porozprávať, čak ja sa porozprávam tu s nejakým kamarátom, tiež to není bežný úplne rozhovor, hej. Je to rozhovor špecifický. Nejako vedený. My sme v tom presne akože školení. Znie to tak blbo, že sme školení, ale aby presne to niekam smerovalo. Aby ten človek si dokázal vyriešiť ten problém, s ktorým prichádza. Tak áno, ale dneska ľudia počúvajú len videá, ktoré sú nejako nahraté a tie ich nejakým spôsobom vedú, že za mňa toto je tá výhoda, že vy ste ako keby školení a viete, čo sa opýtať a kedy. Ako ono, výhoda je super, mne sa páči, keď ľudia počúvajú videá, vzdelávajú sa, čítajú a tak ďalej. Tam veľakrát sú hodnotné myšlienky, ktoré presne ich predtým nenapadli, čiže vedia sa inak pozrieť na veci. Niekomu to úplne stačí, príde tam, ako my voláme, taký ten aha moment, že však jasné, však takto pre pána Jana a ide a začne to žiť a funguje mu to, čiže nemá problém. Len niekto to začne, nefunguje mu to. Preto ja vravím, že keby rády fungovali, tak my zase nemáme prácu, lebo si poradíme medzi sebou a proste ide to, hej. Ale to, že niekomu niečo pomohlo, neznamená, že to pomôže aj mne. Môže, nemusí. A to je to, že už keď vidím, že niečo mi nefunguje a trápim sa s tým, ako prečo sa s tým mám trápiť sám, proste rok, 2 roky, 10 rokov, tak stánem, idem, vyhľadám niekoho a poďme sa na to spolu pozrieť, poďme to poriešiť a poďme to nejak rozobrať a hľadať v tom tie cestičky. Áno, a takisto to ale není o to, netreba očakávať také isté instantné riešenie, že ja prídem, porozprávam sa a zajtra mám to bajné nastavenie, že takto to tiež ako keby nefunguje, tak. Ale naozaj dokážete ako keby dostať pohľad z toho môjho pohľadu, že zrazu veci nejako inak začnete vyhodnocovať. Niekedy stačí iba to, že to poviete nahlas niekomu, kto nemá k tomu žiadne ako keby tie väzby. Hej? Že jasné, aj s manželkou sa dá dobre porozprávať, teda aspoň v mojom prípade. Ale ona mi veľakrát povedala veľa vecí, tých istých, čo vy. Ale od nej to proste neznelo tak isto. Nejak inak to odrazu znie, nie? Že keď to hovorím proste akože v odzokách cudziemu človeku, hej? Alebo tak, ako vy vravíte, že
keď ja vyslovím nahlas tú svoju myšlienku, ona odrazu tak nejak inak znie. Wow, toto je veľká vec, že ešte mne sa páči, my sa hráme s nejakou témou nejakého nastavovania zrkadla a toho, že dostať nejaký feedback. Ja si tiež myslím, že veľakrát akože to najlepšie zrkadlo si viete aj ako keby sám nastaviť. A toto sa mi veľakrát ako keby u vás stalo, že ja rozprávam veľa. Rozprávam a teraz si uvedomujem, že veď ja klamem. Ako keby, že ako bol to iba ako keby seba klam. Nie výhovorky. Výhovorky, hej. Ale že proste, nemyslel som akože v zmysle, že je to klamstvo, ale že to je normálne jak ten Matrix, že ja som si vytvoril vlastný svet k tomu, že, ale veď toto vlastne není pravda, že veď to ja takto nechcem a že to vlastne bol základ tej neslobody. Ako keby, že vy si urobíte vlastné hradby okolo toho a ja som mal to šťastie, že som ich dokázal nejakým spôsobom začať povalovať a povedať si, že OK, toto síce je akože pekné, áno, tak toto mám ja nastavené, ale pritom je to blbosť. Že by som to chcel inak. To je stále o tom, že keď takto to pôjde ďalej a nič sa nezmení, kde budem o 10 rokov. Presne tak. Chcem tam byť. Presne tak, že to je aj veľká vec, vy ste robili aj v tých extrémnych premenách, ja som vždycky veľa nad tým uvažoval, že keby si tí ľudia, však to nie sú vo všetkých prípadoch samozrejme, ale ide to ako keby ku všetkým nejakým ako keby závislostiam naozaj, či už aj na práci, na sociálnych médiách, na hocičom, že keby ste sa zastavili o 2 kroky predtým, keď už je naozaj zle a dokázali to zmeniť, ešte stále to kormidlo sa otáča ako keby jednoduchšie a vy dokážete ako keby nedostať sa až tam a to je vlastne ako keby pomerne cieľom aj toho života, že vlastne nedostať sa až tam, že OK, vyskúšal som si, však v pohode, ale poďme späť, lebo tu už keď sa pozriem, že kam by to až mohlo smerovať, tak naozaj to nevyzerá ako keby dobre. A to je aj to, že ďalšia z tých predsudkov a otázok, že kedy vyhľadať tú pomoc. No. Vôbec to nie je o tom, že už keď je úplne že zle. No veď toto. Práve naopak. 2 kroky predtým. Tak, presne. Už keď cítim, že niečo nie je dobre, tak radšej to idem riešiť, ako to nechať zájsť úplne ďaleko a potom už je to o to ťažšie, hej, odtiaľ sa. Ako to také bahno, kde sa tak ponáram a sa tam ešte metám, hej, tak ide to ešte rýchlejšie, tak ľahšie sa z neho dostanem, keď som do pol pása, ako keď som úplne už Áno, lenže my to začneme riešiť niečím rýchlym alebo niečím, alebo presne tými leukoplastami na diery v bazéne. To je úplne prirodzené, aj keď príde človek ku psychologovi, má to očakávanie, alebo aj ku koučovi, že on proste už tam príde v takom stave, že potrebuje tú okamžitú úľavu. A to je ďalšia z vecí, že ona nie vždy príde hneď, respektíve mnohým sa uľaví tým, že povedia niečo, čo možno príklad v živote povedali pred niekým nahlas, hej, lebo sa hanbia, alebo čokoľvek. A čiže sa im trošku uľaví, ale ono to nerieši tú vec. A to prichádza potom. A mnohokrát sa ešte zhoršia tie veci, akoby to prežívanie sa zhorší a podobne. Ako sa vraví, že možno, že musí byť horšie, aby mohlo byť konečne lepšie. Ale to je zase o tej trpezlivosti. To závisí, je to veľmi, áno. Všetko je to, že to nastavenie, že veci na to, aby boli ako keby lepšie, málo kedy to príde ako keby hneď. Určite. Hej. No to prichádza tými skratkami, že? Áno. Dokážeme to na chvíľočku niekam dať, ale cesta, ktorou to potom vedie, je presne tá neželaná. Hej? Že to je presne, aby sme to uzavreli presne tou, ako keby tým podobenstvom o tej ceste, je to presne to, že my chceme dlhodobo, lebo koniec tej cesty v podstate nechceme vidieť, chceme, aby bol čo najďalej. A keď sa vydáme tou skratkou, tak tam dojdeme rýchlejšie, ako by sme chceli. Áno, ale dobitý. Cez les. Tak. Presne tak. Ešte ma napadla jedna vec, o ktorej my sme sa bavievali, a to je nejaké ako keby hodnotenie dňa. Toto mne ako keby osobne veľmi pomáhalo, že ako keby pochopenie toho, čo tá cesta bez kratiek ako keby je presne to, že keby som si zhodnotil ako keby aké mám dni dnes, keď už ja v podstate kráčam týmto štýlom života vyše roka, tak mám priemerné tie dni medzi 7 a 8, hej? Ale oni sú, že 7, 8, 7, 8, 8, 8, 7, 7, 8, hej? Rok a pol dozadu to bolo, že 2, 4, 10, 10, 2, 2, 5, 8, hej? Že
podstate to boli také vlny. My sme sa veľa o tom bavili, že tak sa rozhýbe ten život, hej, dajme tomu trošku si uľahčíte nejaké veci, tu sa prejete, tu si vypijete, ale potom ide tá cesta ako keby rapidne dole a začínate v podstate na nižších poschodiach, však to sú všetko aj teórie nejakých závislostí a tak ďalej, ale v podstate, že teraz je ten život v podstate ide presne tak konštantnejšie, je v podstate príjemnejšie, jasné, tam príde občas nejaká dvojka, lebo v podstate to je život, hej, sú nejaké externé faktory a tak ďalej, ale to, čo dokážem ako keby držať v tých rukách, je naozaj akože veľmi vysoko. Áno, nevychádzajú tam tie desiatky, lebo to niekedy proste ani není možné v tom živote. Keď je desiatka, vrajím, to je ideál. Áno, ale to je aj taký ideál, ktorý... Nedá sa žiť non-stop ideály. Hej, desiatka je super, ale udržateľná je tá 8, to je také, že fajn. Áno, aj taká príjemná. Lebo... Presne tak. A niekedy to aj prijať, že ako keby ten život je ako keby aj viacej nudnejší, nazvime ho, hej. On není šedivejší, pozor. Tak, ja si pamätám, že my sme sa práve veľa bavili aj o tom, že my si napríklad tým jedlom alebo tým alkoholom tak akože meníme ten stav vedomia, tak si vylepšujeme veci. Buď chceme, aby nám priniesol nejakú úľavu, čiže od niečoho nás možno odbremenil, alebo aby to dobre ešte sme si akoby vylepšili. A potom, ako náhle príde dvojka, tak čo spravím? Tak akože však nechcem sa mať blbo, tak si to idem nejako vylepšiť cez tú skrátku. A my sme sa presne bavili o tom, keď si dobre pamätám, že vlastne tie dvojky patria k životu. Áno. Hej, že aj ten blbý deň treba si nejak prežiť, aj tie negatívne emócie k tomu patria a že tá dvojka tam nebude väčšine. A pokiaľ tá dvojka tam je už nejak dlhodobo, tak poďme sa na to spolu pozrieť, že čím to je, že tá dvojka tam je dlhodobo nejak, že to proste je zlé, že to nie je dobré, že asi tiež tam bude niečo neúplne v poriadku a treba sa na to pozrieť. Že to je, ale keď nad tým tak rozmýšľam, všetko o tom nastavení, hej, nejakom, že vy ste nejaký človek, čo pomáha ako keby meniť tieto nastavenia, možno sa inak pozerať na tie veci. A ja by som sa pri tomto nastavení chcel ako keby chvíľku zastaviť, lebo to je taká vec, ktorá sa veľa hovorí a je aj veľmi ako keby taká puši. Hej, že vytvára tlak. Si hlavu. Že nastavte si hlavu, veď dneska máme ako XY veci, hej, nejakej veľkej pozitivity nadmernej a tak, že keď ako keby nemyslíte takto, tak je vlastne zlé a vlastne zase vytvárate na seba ako keby nejaký tlak, lebo to, o čom je Bezkratík, je tiež aj toto, že radšej menšie kroky a dlhú dobu, ako proste teraz tie najväčšie kroky, veľký tlak a potom sa pod tým proste nemáte šancu ako keby udržať, že toto bajné nastavenie, lebo veľa to počúvame, keď ste aj, ja neviem, chorí alebo čo, to sa aj nastav sa správne a potom ti tie veci pôjdu. Ale jak sa nastavím správne? Že ako toto funguje? Dá sa nastaviť správne? Ako keby, že asi dá, ale asi až z pohľadu do minulosti. Ja by som to nenazvala, že to je nejaký konečný stav, ale že je to asi nejaký taký ten proces. Presne, že je to taká tá cesta, lebo to, čo mi teraz funguje, neznamená, že mi to bude fungovať o rok, o 5 rokov, o 10 rokov a stále s tým tak nejako pracujem a hľadám si tie najlepšie verzie, alebo ako by som to nazvala, ktoré proste mne fungujú a pomáhajú mi a robím to. Tak ako ste vravili, veľa počúvame, hej, nastavte si hlavou a tak ďalej. Keby to asi išlo zo dňa na deň, tak by sme si ju každý nastavil a proste mali by sme ju nastavenú. Hej, ono sa to pekne povie, ale určite sa to dá. Podľa mňa opäť je to práca s rôznymi presvedčeniami, názormi, hodnoteniami, ako my interpretujeme veci, aké pocity v nás vyvolávajú rôzne udalosti. A my to proste hodnotíme na základe nejakých, ako som dala, skúseností, výchovy, hej, a tak ďalej, s čím sme sa doteraz stretli. A vlastne práca na tom nastavení je asi to, čo mi funguje, treba robiť ďalej. A čo mi nefunguje, tak poďme sa na to pozrieť a poďme teda hľadať nejaké iné užitočné interpretácie, vysvetlenia, ako inak by to mohlo tiež byť. To je presne asi aj o tom, že keď je 10 ľudí a ako je, že na stole je jablko, tak tých 10 ľudí vám úplne inú vec povie, že bolo červené, bolo šťavnaté, bolo také, bolo hen také, každý na základe vlastne niečoho iného. A to isté je aj v tom živote, ako my vlastne hodnotíme, riešime veci. Čiže ako nastaviť hlavu. Asi tak, že sa spolu pozeráme na rôzne situácie, na naše myšlienky, ako uvažujem nad vecami,
či je to nejakým užitočným spôsobom, či nám tam nefungujú nejaké obranné mechanizmy a takéto veci. A takto. Chcel by som sa ešte vrátiť na chvíľu k tej zmene, ako keby samotnej. Aj v tom mojom príbehu boli ako keby veci, o ktorých ja som vedel, že mi robia nejakým spôsobom problémy. Aj keď mal som ich zracionalizované, presne ako ste povedali, že OK, u mňa je to presne o tom, že na konci dňa som došiel k tomu, že je dôležité, s kým sa porovnávať. Napríklad pri tom pití poznám kopu ľudí, ktorí pijú ako keby ďaleko viac ako ja. Ale poznám aj doktora Okruhlicu, ktorý teda pije ďaleko menej a teraz je dôležité, ku komu sa chcete ako keby priblížiť. A vždycky je lepšie sa priblížiť k tomu, kde je to ako keby nula. Ale pritom áno, keď som si na začiatku dával nejaké to zrkadlo, tak to bolo čo? Však OK, prídem z tej práce, dám si ten pohárik vína, nepil som veľa, neopíjal som sa, alebo čo, nebol to, že teraz problém vypukli. Ale naozaj som si myslel, že to je vec, ktorá sa nedá zmeniť, alebo že ju neviem zmeniť, že proste bola mi príjemná, bola ako keby dlhodobou súčasťou môjho života. A dnes je to úplne inak. Ja prešiel rok. A teraz to není, že ja teraz že nemôžem, alebo teraz idem hlásať nejakým spôsobom prohibíciu alebo čokoľvek, ale že proste naozaj sa dá zmeniť životný štýl, čo je pre mňa akože úžasná vec. Že, a v podstate preto, ako keby aj vzniklo toto bezkratík, že dá sa ako keby žiť, dajme tomu, keď sa na to pozrieme aj z toho vedeckého hľadiska, tak, aby ste s najväčšou pravdepodobnosťou žili dlhší, kvalitnejší život, ako keby, že máte väčšiu šancu na to. Čiže o tom toto je, ale ten základ toho celého je naozaj v tom, že to musí začať v tej hlave. Lebo keby som začal iba tou stravou, alebo iba tým pohybom, tak proste by tie veci tak nefungovali. A potom mi najviac pomohlo to, k čomu sa teraz chcem dostať, a to je ten balans. Že OK, ja som nejako si povedal, že chcem zmeniť nejaké veci, teda len aby sme to povedali, ja som mal pred rokom o 19 kg viac, ako mám dnes. Jasné, trápilo ma aj moje telo, ale nebolo to, čo som chcel najviac. Najviac som chcel to, že mám 5-ročnú dcerku a keď ona bude mať v 30-ke deti, tak ja sa s nimi chcem hrať a chcem byť ako keby pri nejakej sile. Že toto ma nejakým spôsobom ako keby hnálo. A teraz mali sme máme tú hlavu, nastavil som si s výživou poradkyňou nejako ako keby stravovanie a cvičenie s fyzioterapeutom a nejako sa mi to začalo skladať do naozaj veľmi zaujímavého životného štýlu. Ale potom som prišiel na problémy, ktoré sme spolu ako keby tou cestou riešili. Že zase ten problém tej trpezlivosti. Lebo to je, my chceme dneska, sme aj nejako k tomu tlačení a naučení na nejaké ako keby rýchle riešenie. Áno. Ja som si tu povedal už na začiatku, že OK, ja nechcem, aby to bolo rýchle riešenie, chcel by som, aby to bolo trvalo udržateľné, dlhé riešenie. Verím, že sa mi to podarilo, zatiaľ je to iba rok, povieme si o nejaký ďalší. Áno, ale že poďme sa pobaviť trošku o tej rovnováhe toho, že asi sa nedá žiť ako keby život podľa nejakej úplnej príručky, že najsprávnejšie, ako sa len dá. Určite nie. Tak, ako som spomenula, že ono to nie je také, že priama čiara. Hej, ja tak niekedy kreslím aj ľuďom, ako máme to EKG a rovnú čiaru, že čo je vlastne život. Hej, že tá rovná čiara je vlastne smrť. Život je ako to EKGčko, proste hore, dole, čokoľvek, len ide o to naučiť sa možno inak zvládať tie situácie, ako som ich zvládal doteraz. Mne sa veľmi páčil vaše, ako si to pomenoval, že ten pohár vína večer je v podstate, že tekutý diazepam, povedzte vy, to je bolo perfektné. Že kurňa, že diazepam si nedám, lebo však mi to príde, že nie, hej, ale pohár vínka si dám v podstate na to uvoľnenie a naozaj však to prináša to uvoľnenie. Ten pohár vína pôsobí v podstate ako lieky proti úzkosti, čiže to sa tam naozaj udeje, že my sa uvoľníme a tak ďalej a stane sa z toho krásny návyk časom, že si to uvoľním tam a takto fungujem, lebo mi to robí dobre. Jasné, on v 40-ke nejak vyzerá a v 60-ke vyzerá tak, úplne ešte horšie. Hej? Tak, že časom, no a ešte veľakrát sa to potom tak postupne ako keby zhoršuje, že my to ani nevnímame, že z pohára vínka sú 2 poháre vínka, potom na oslave je toho viacej, hej, tá tolerancia sa tam mení a už to ide smerom, ktorým nechceme, čiže toto je super.
No a udržať to v tej rovnováhe, to je tiež asi niečo aj s čím pracujeme. Niekto to tak vie, ako keby tak prirodzene, niekto viacej potrebuje s tým možno pracovať. Mňa pritom napadá, že nie je to súťaž, nejde o výkon. Netreba sa porovnávať s druhými ľuďmi, len možno tak ako keby sám so sebou. Veľakrát pracujeme presne s nejakým perfekcionizmom. A však sám ste to použil, že taká tá najlepšia verzia toho života, ako, jak sme spomínali, dá sa byť non-stop na desiatke? Nedá. A do nej asi teda patria aj tie pôžitky a nech ich má každý v podstate akékoľvek. Možno ešte má pritom, ono je asi aj iné, že či ja akože si dám raz za čas presne nejaké víno, ako také, alebo nejaké dobré jedlo, ako taký ten pôžitok, ktorý si niekedy dovolím, a je iné. Ale... Tak. A je iné, keď ja to používam ako som vravela, ako nejakú úľavu. Alebo že to zneužívam, možno, aby som si tým poriešil nejaké stavy, nejaké emócie, stres, tlak a tak ďalej, lebo s tým neviem inak pracovať a toto, však ono je to najrýchlejšie. Nie, to je to rýchle riešenie, tak. Ale ja už viem, čo ma viedlo k tomu nakoniec celému, ja som chcel byť slobodný. Že to bol potom pocit, ktorý vo mne začal ako keby narastať, že ja som chcel byť, čím sa dá ako keby pánom toho svojho života. Jasné, je strašne veľa vecí, ktoré nedokážeme ovplyvniť. Myslíme si niekedy, že ako keby ten život držíme v rukách. Nevždy je to ako keby pravda. Ale sú veci, ktoré dokážeme ako keby kontrolovať. A ja som zrazu zistil v nejakom momente, že niekedy tie veci si ako keby už vyberajú za mňa. Že presne to víno mi už povedalo, že si ho mám dať. Nie, ja som si povedal, že si ho chcem dať. A v podstate táto vec sa mi podarila nejakým spôsobom prejsť a naozaj sa cítim dneska o dosť ako keby slobodnejší a je to, musím povedať, skvelý pocit, ako keby vedieť tie veci, ktoré si presne, my si ich racionalizujeme, my si povieme, veď to je presne pohár, ja som to preto k tým diazepanom, lebo mne to potom pomáhalo aj v spoločnosti, keď som niekde prišiel, lebo však toto je tiež veľmi stigmatizované a som hovoril, že no čo, a keby sme si tu rozdali všetci diazepany, boli by sme s tým OK? Áno. No neboli by sme s tým OK, tak si ich nerozdávajme a možno to bude taký istý príjemný večer. Áno, no, že aký to je iný pohľad, hej, že to vínko alebo ten alkohol, ale už keď si tam mám dať nejaký Xanax, Neurol a podobne. Áno, to by ste neurobili. Tak. I keď nechcem, akože sú to samozrejme lieky, ktoré majú svoj ten samozrejme, dôvod. Ale tam, kde to patrí. Tak, presne. Ale nie každý večer, hej, že presne, ak ste spomínal, že dám si 3-4 diazepány. Že v podstate len na to, aby ste ako keby nejakým spôsobom vyfiltrovali ten deň, alebo že je to jasné, je to jednoduchšie. Prídete, proste z vás tie veci padnú a naučiť sa toto urobiť, aby to bolo bez toho, je presne to, čo je v rozpore s tou dnešnou ako keby kultúrou, hej, tých rýchlych riešení. To je dlhodobá cesta. Ono v podstate, ja začínam veci riešiť až v tomto momente, keď sa zbavím týchto skrátiek alebo týchto úľav. Až potom začneme na tej práci, hej, že riešiť tie veci, meniť nejaké myslenie, správanie, prežívanie a tak ďalej, že ja si to tam proste nepotláčam niečím, ale idem do toho a idem konečne s tým niečo robiť. A už viem, čo som chcela povedať a že presne, ak si spomínal, a potom presne sú tam veci, ktoré akože ja viem ovplyvniť, s tým pracujem a potom proste si je kopec veci, ktoré ja nemám vo svojich rukách, ako napríklad miniesť to počasie, hej, a podobne. Ale sme sa vynášli, ste to tu super. Tak, je to riešenie. Tak, hej, čiže môžem tu nadávať, že kurník proste čo, alebo to človek nejak vyrieši a proste je to fajn. Čiže zmeniť pohľad, hej, môžem si tu búchať vrem hlavu, alebo čo mi to pomôže? Nič mi to nepomôže. Hej, alebo ešte si tam pohár vína, alebo pol deci, aby sa mi nejak uľavilo. Nechám ten problém na zajtra. Tak, presne. Hej, nič sa nevyrieši, ale je mi lepšie na chvíľku. A to je to, že to všetky tie skrátky, aj však aj tie diety a tak ďalej, to sú také krátkodobé veci, kde sa človek naspäť vráti na začiatok toho blúdneho kruhu a stále sa v ňom točí a my potom hľadáme proste tú cestu z toho kruhu von. No a to je vlastne tá rovnováha, volá sa to inak všetko s mierou. A ja absolútne obdivujem ľudí, ktorí to dokážu. Lebo vedia, čo tá miera je, ja som to nikdy nejakým spôsobom veľmi nevedel a tie pôžitky boli pre mňa ako keby nejakým spôsobom najviac, ale pritom to tiež mohli byť len veci, kde som ja si potreboval vykompenzovať ten náročnejší deň, dajme tomu. Poďme teraz ako keby k nejakým tým riešeniam, alebo k tomu, že
ľudia by chceli ísť na takúto, do nášho projektu, dajme tomu, bez kratiek. My tam určite budeme ako prvé začínať presne touto hlavou, lebo v podstate tie ciele, aj tie predstavy každého človeka sú ako keby iné. Že čo môžu očakávať pri nejakej takej prvej debate s vami? Že čo to, ako to prebieha, alebo čo to je? Hej. Asi tie prvé stretnutia sú väčšinou o tom, že teda s čím prichádzajú, aké sú ich predstavy, aké sú ich očakávania, aké sú ich dôvody, pre ktoré sa tak rozhodli, čo je možno taká tá motivácia, vôľa, pre koho to robia a hlavne naozaj, čo od toho očakávajú. A s tým potom pracujeme, lebo mnohokrát tie očakávania nie sú dobre nastavené, neviem, ako to nazvať. Jednoducho, to je to, ako tí ľudia fungovali možno do toho momentu a v podstate stále prišiel nejaký pocit akože zlyhania, nedarilo sa im to a tak ďalej. Čiže sa ideme pozrieť na to, čím to je. To je ten moment, kedy ideme trošku teda aj dozadu, hej, že ako doteraz sa im darilo, ako fungovali, čo im pomáhalo, čo naopak im nefungovalo a tak ďalej. A znova si to tým pádom spoločne nejak tak nastavíme. Super je, keď je to na prvom stretnutí, ale niekedy to môže zabrať akože aj viacej z tých stretnutí, hej, že to nastavenie si toho, že ja to tak nazývam, aká je tá moja predstava tej želanej budúcnosti, sa nevždy podarí na jednom stretnutí, hej. A mnoho ľudí, ešte tým, že to ako keby nikdy nezažili, tak sa to potom deje v podstate tak, že a však to tak aj má byť, že my to stále s tým pracujeme, hej, to revidujeme, to nie je, že teraz takto to si nastavíme a ideme si za tým tvrdo, ako to sa stále mení. Čiže ten tlak, to je presne tá vec, že to je to, čo tam nemá byť, že asi aj z tohto pohľadu, že radšej malé kroky na všetky tie smery, ako jeden veľký krok len jedným smerom. Určite. To je to, čo ste spomínal, hej, môžem sa venovať telu a keď sa nevenujem zbytku, tak ako o čom to je, hej, keď to palivo tam tankujem do benzínu diesel, tak asi ďaleko nedojdem, presne tak. Hej, čiže všetko je dôležité a venovať sa tým oblastiam. Ja stále vravím, keď sa úplne zameráte na jednu a ostatné zanedbáte, tak väčšinou tam tie padnú. Hej, akože áno. Ako vlastne to dlhodobo ako keby vydržať, že toto je ako keby tá otázka, lebo všetci, alebo veľa ľudí sa stretlo určite s tým, že OK, teraz cítim, že by som potreboval nejakú životnú zmenu, či už je to nejaká nespokojnosť s tým telom, alebo presne s nejakými bojovanie s nejakou závislosťou, či už, ja neviem, na sociálnych sieťach, práca, alkohol, hej, veď toho je ako keby veľa. Idem to urobiť, som proste namotivovaný, pozrel som si nejaké videá a teraz idem, hej. Trvá mi to mesiac, vydržím, idem bomby, druhý už to nejakým spôsobom opadáva, tretí to poruším a vlastne sa vrátim do toho cyklu ešte väčšieho, ako keby to bolo na začiatku. Že tu na nám ide vlastne o to, vlastne tomuto predísť, hej, tomuto kolotoču, ako keby týchto vecí. Že to, že keď si to nastavím na začiatku ako keby reálnejšie, s tou očakávanou, želanou ako keby budúcnosťou a idem ako keby krok po kroku menej a teraz to je nejaká hlava. Popri tom sa viem oprieť ako keby o svoje telo, lebo sa snažím aj jeho zveľaďovať, lebo je to veľmi dôležité. Hej, preto sa budeme baviť aj v tých ďalších častiach v podstate o dôležitosti toho silového tréningu a nejakého pohybu, lebo to je proste preto telo alfa, omega, aby ste sa vy potom o ňo vedeli oprieť, aj tá hlava vám lepšie bude fungovať. A potom je samozrejme presne aj tá strava, ktorú do toho dávate, lebo tá vám takisto dokáže ako keby veľmi pomôcť. A na konci dňa, aby ste tam mali aj toho seba, aby ste sa teraz nepopreli, že vy idete ako keby úplne do kontry. Ja mám za celý ten rok, nemám pocit, aj keď ľudia niekedy ten pocit oproti mne majú, ale ja nemám pocit, že by som sa obmedzoval ako keby v niečom. Všetky veci, ktoré prebehli, sú tak ako... Išli tak prirodzene nejako, ale aj že niekde som ich ako keby chcel, aj keď sú, veď, ale veď takí sme boli, toto sme robili a bolo to super. Áno. Nie. Áno. Nie. Možno pre teba, áno, pre mňa už nie. Ja už som vyčerpal nejaké veci a už chcem tie veci robiť inak a dneska sa na ne pozerám inak. Keď som mal 25, som sa na ne nejako pozeral. Bolo to super, ja veci ako keby neľutujem. Ale dneska sa pozerám na tie veci už inak a v podstate môj životný štýl prešiel ako keby radikálnou zmenou, ale tá zmena presne
bola pomalá a v podstate postupná a v podstate je dneska udržateľná, lebo to už sú veci, ktoré ja chcem. Že už to není, že musím, už je to chcem, už to žijem, už je to, kam som sa chcel dostať. Ja som mal samozrejme potom problém iný, že už keď som sa niekde dostal, chcel som sa dostať ešte ďalej. Viac, áno. A už som chcel žiť mníšsky život, ale tam zase som sa mal o koho oprieť a to je to, čo je v podstate dôležité v tomto našom pilieri hlava, že v podstate máme človeka, ktorý presne nás dokáže ako keby smerovať, lebo presne po tej ceste, ako ideme, občas nájdeme aj skratku, ktorá tam predtým nebola. Určite, wow, áno, nová. Jasné, wow. Jasné, presne tak, akože my sme vynaliezaví veľmi, my si toto hneď nájdeme. Taká spomienka sa mi vynorila, keď môžem, a keď vy ste bol z toho taký nešťastný, aj z tej trpezlivosti, alebo z toho, že to treba tak nejako, že to nejde inak, proste, že tak nejak, áno, že či nie je nejaká iná taká skratka, taká fajn, taká lepšia, no nie je. Nie, ako treba si na to zvyknúť, že proste niekedy tie veci... Hej, ale to je presne to, že čím ten človek dlhšie tým žije, tak potom to už je ľahšie. O rok už je niekde inde, o 5 rokov už je niekde inde. A nevie si to predstaviť na tom začiatku, že jak to vôbec vyzerá. Presne. Alebo sú tie predstavy také akože nereálne, čo je úplne logické, lebo keď tak nikdy nežil, tak ťažko si to tak nejako keby predstaviť. Hej. Už taký človek, napríklad, ktorý abstinoval 10 rokov, niečo sa udialo, tak on už vie naspäť sa možno tak rýchlejšie vrátiť, že už má tam tú skúsenosť, ako keď ideme budovať niečo úplne nové. Hej. Ako keď obézny človek, ktorý v živote nebol chudý, vôbec to nemyslí nejak zlom, ale keď som pracovala s nimi, oni vtedy objavovali, že, ja neviem, prvýkrát v živote boli v kine, absolútne nechodili do kaviárne, lebo stoličky boli na 100 kg, hej, ale ani tam nevošli, neleteli lietadlom nikdy napríklad, akože milión vecí, ktoré oni nikdy nezažili, odrazu zažívali, alebo bolo to pre nich také, že wow, hej, že aj toto môžem, aj tamto môžem, oni akože im sa otvárali proste nové dvere. No. A to na začiatku ťažko sa o tom baviť, keď oni nevedeli, čo im to prinesie, hej, že... No však áno, ale to sú tie kroky, ktoré vás potom nejakým spôsobom posúvajú ďalej a ďalej. Len je to presne to, že niekde ako keby treba začať a to je taká posledná téma, ku ktorej sa dostaneme a to je nejaká akože obava ako keby z môjho pohľadu, lebo môžem hodnotiť iba ten svoj pohľad, ja stále nemám ako keby pocit, že ako keby toto je nejaké akože, že liečenie, hej, alebo niečo tak. Vy ako psychológ, že veď normálne sa bavme, že veď v podstate tu my robíme na nejakom nastavení, jasné, možno odhalujeme aj nejaké veci, ktoré sa pre niečo dejú. Za mňa je to akože úžasný svet. Ale áno, tiež mi trvalo nejakú dobu, kým som sa odhodlal ako keby vyhľadať psychológa. Koľko vám to trvalo, keď môžem? To sme sa asi nebavili nikdy. Neviem, ale určite sa to neráta v týždňoch ani v mesiacoch. Povedal by som, že to trvalo ako keby dlhšiu dobu od ako keby toho, že už sme sa bavili niekde doma s manželkou, že možno by to bolo ako keby fajn na nejaké nastavenie, lebo ja v podstate 14 rokov podnikám. To je nejaká tiež vec, ktorá do toho prichádza, nejaký stres a ako toto zvládnuť a už toho bolo ako keby veľa. Potom sa vám tam vrstvia tie veci, lebo takisto ako bez kratiek, tak aj v tom živote to není len jedna vec, ktorou bojujete, ale inak máte tých problémov ako keby väčšiu. Oni sa začnú nabaľovať. A oni sa presne tak nabaľujú. Tým, že je všetko so všetkým prepojené, tak odrazu už tu to nefunguje, tam to nefunguje. Preto v podstate v tom bez kratiek sa snažíme tých vecí tiež to nestádzať ako keby na jednu kartu. Lebo aj keď vy si tú hlavu ako keby tiež nastavíte úplne na 100% a perfektne a stretávate sa 3-krát do týždňa, čo je asi zbytočné, tak ale tie ostatné veci vám ako keby nefungujú, lebo presne do toho kína stále nemôžete ísť. Alebo mňa napadá aj tá stráva, hej, že naozaj úplne to je ideál, keď sa to vie takto pokombinovať, že výživa, tréner a tak ďalej, fyzio. Lebo ja môžem mať presne tú hlavu nastavenú, ale keď nemám vedomosti z tejto oblasti, alebo že čo mám jesť, ako mám jesť, u každého opäť je to individuálne. Hej, toto nech ľudia berú, že nedá sa ísť podľa nejakých jedálničkov na internete a tak ďalej. Každý potrebuje niečo iné, niekde pridať, niekde ubrať a tak ďalej. To isté s tým cvičením. Každý akože úplne je, hej, ako bolo
zase keď som s niekým pracovala, tak mali tie isté tréningy ľudia, alebo čo a proste úplne iný efekt to na nich bol. Hej? Čiže aj to je fajn tak akože respektíve keď zase poviem, keď mi to funguje super, hej, že aj po tých nejakých tréningových z videa a tak ďalej, ale keď vidím, že niečo, tak si dám nejakú konzultáciu a prejdem si to, hej. Každý sme individuálni, každý to máme inak. Preto je v podstate bez kratiek nie je výzva. To nie je teraz, že do leta chcem byť taký a taký, aj keď super, keď ako myslíte na to budúce leto perfektné, tak tam sa už dá. Alebo keď ja po tom lete pokračujem ďalej a idem do ďalšej jeseň a poďme na zimu a poďme tak a vlastne cvičím celý rok a mám to v takých nejakých krokoch. Aj tá strava, ale nájsť si tam to, aj v podstate tomu sa dostaneme s tými ostatnými odborníkmi, ale aj tam sa dajú nájsť veci, ktoré vy by ste si povedali, že sú nepredstaviteľné a pritom sú to jednoduché zmeny, ktoré potom vám budú fungovať, len to nesmiete urobiť naraz a hneď a ísť z vyprašaného rezňa na proste tekvicové kary, lebo proste sa vám to za nejaký čas ako keby rozsype. Čiže opäť je to o tom nastavení. A o trpezlivosti. Tak, že ja keď to prepísknem, proste mám to nejak dlhodobo neudržateľné, tak to dlhodobo neudržím. Áno, inak to je veľmi jednoduché. Tak, presne, hej. Čiže my pracujeme na tom, aby to bolo dlhodobo udržateľné, aby sa ten človek mal v tom dobre, aby to boli také, ono veľakrát to sú také tie obdobia, že je to také chvíľku možno trošku utrpenie, ale potom príde tá radosť z toho, že je to fajn, že to nemá byť non-stop utrpenie, hej, že ja sa tu kdesi presne obmedzujem, tak jak ste spomínal, že ste nikdy z toho nemal ten pocit. Áno, ale mal som presne to, ako sme to nejakým spôsobom nastavili, ma akurát trafilo v tom, že presne, že som sa na to začal pozerať ako keby inak. Tak nebudem sa trápiť niečím, čo viem, že nefunguje, hej, že hľadám tam to, čo by mohlo fungovať a toho sa presne držím. Tak keď tieto veci mi chutia a sú ako keby podľa toho výživového špecialistu, že toto je to dobre, tak pracujem s tým, rozvíjam tie veci a nebudem sa trápiť do niečoho, čo proste pre mňa ako keby není. A už by som to teda nejakým spôsobom uzavrel. My v podstate pripravujeme teraz na jeseň aj také pobyty, ktoré budú nejakým spôsobom, kde sa budeme ako keby sústrediť na túto cestu a budeme sa vedieť tak hĺbšie ponoriť do projektu Bez kratiek, kde bude v podstate, kde budete vy prítomná, bude tam naša fyzioterapeutka a aj naša nutričná špecialistka bude pripravovať nejakým spôsobom stravu pre nás. Chcel by som sa spýtať, že idem tam, čo môžem ako keby čakať v tejto, ako keby pri tomto piliere hlava, že čo nejakým spôsobom, na čom tam budeme vedieť nejakým spôsobom pracovať, lebo v podstate ide nám o to, aby si ľudia odtiaľ odnesli nejaké praktické ako keby veci. Áno. Tak určite sme sa bavili o tom, že by sme sa to snažili robiť tak, aby jednak to bolo aj ušité na mieru každému, tým, že tam budú mať možnosť tých individuálnych stretnutí, a taktiež tam budú nejaké skupinové stretnutia, kde v podstate väčšinou si každý z toho niečo ako keby odniesie. A tá sila tej skupiny je super v tom, že je tam, ako vravím, viac hlav, viac rozumu, iné pohľady, zdieľanie, skúsenosti a tak ďalej. A čo ja vnímam ako najpodstatnejšie na týchto stretnutiach, alebo keď sa dejú, tak to je to, že človek tam vlastne niečo zažije. Že má tam aj nejaký emočný zážitok z toho, a je to úplne iné ako, jak si spomínal, pozerať video, niečo čítať a tak ďalej, ako si to už zažiť. Čiže aby asi aj ľudia odchádzali s tým, že už vedia, aké tie prvé kroky, dajme tomu, sú. Že možno jasné, lebo potom to pokračovanie vždy bude a v podstate je to individuálna ako keby záležitosť, takisto ako tréning, tak hlavu, tak aj stravu budeme ako keby formovať pre každého človeka individuálne, lebo to je dôležité, lebo každý sme naozaj iný, ale môžeme napríklad, čo budú ako keby nejaké témy, ktoré určite budeme riešiť, je presne nejaké zvládanie stresu, práca s tými emóciami a vlastne to, čo je aj keby sme bez kratiek mali povedať v jednom slove, tak je to vlastne ako keby uvedomenie. Keď viem, čo chcem, tak viem, čo mám meniť. Ale keď to neviem, alebo keď je to len ten pocit, že niečo ako keby musím zmeniť a tak neviem vlastne, ako začať, kde začať a čo preto ako keby robiť. Čiže
tak sa nejak teda presne pozrieť na to, čo sú tie moje skratky. No áno. Čo sa doteraz dialo, že sa mi to tam tak nejak stále, dajme tomu, nedarilo, cyklilo a podobne. A ako som spomenula, nájsť u každého tú cestu von z toho blúdneho kruhu, aby vedeli naštartovať tú svoju zmenu, aby vedeli tá loďka na tom mori, že ktorým smerom sa mám vydať a kam. Kde je tá osmička, ktorá ide po tom krásnom, nerozbúrenom mori, užívam si tie výhľady. Áno. A jasné, občas nejaká vlna príde, ale aj búrka, ale to je to, že ja sa učím, ako ju zvládať. Že ja keď vôbec neviem ani akože som tam sám na tej lodi a vôbec ani netuším, čo mám s tou loďou robiť, tak sa nikam ani nedostanem, a tak sa učím, hej, som tie kapitánske skúšky tam a už idem proste a viem zvládnuť aj búrku. Presne tak, lebo to bezkratiek je v podstate o tom pripraviť to telo, aj hlavu na to, ako byť čo najviac nejakým spôsobom pripravený na ten život ako taký, lebo on ešte prinesie presne aj tie externé faktory, ktoré nedokážeme ovplyvniť, ale čím som ako keby lepšie na to pripravený nejakým spôsobom, tým lepšie to dokážem ako keby zvládať. Áno, občas aj tie svoje vlastné zlyhania, že tak. OK, alebo tu už som si veľa, ale stále viem, kde sa chcem nejakým spôsobom vrátiť. Tak, novými spôsobmi, inými spôsobmi, aby som sa mala aspoň o trochu lepšie. Hej. Presne tak. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, Maja. Bolo to super.